Vychádza októbrové číslo časopisu Naša žilinská diecéza. Nájdete v ňom reportáže z podujatí, pozvánky na pripravované udalosti a venovať sa budeme tiež udalosti v Čadci, kedy sa dekan Emil Flóriš prihovoril počas svätej omše veriacim pred Domom kultúry. Bol to trestný čin alebo sloboda slova? Vo Varíne sa uskutočnil druhý ročník modlitbového a kultúrneho podujatia Zjednotený v jeho láske. Tento rok bolo zamerané na holokaust spáchaný na Rómoch. Reportáž prinášame z púte mužov vo Višňovom a pozývame vás na zaujímavé podujatie Kam kráča slovenské kresťanstvo. Uskutoční sa v sobotu 4. októbra o 9. hodine v aule diecézneho centra. Žilinský miešaný zbor v spolupráci so štátnym komorným orchestrom Žilina pripravili už 5. ročník jedinečného festivalu Voce Magna 2014. Podrobný program podujatí nájdete v rubrike Zo života diecézy. V polovici augusta sa v Turzovke konala slávnostná prezentácia vzácnej pamiatky 400-ročného zvona, ktorý nechal odliať vtedajší uhorský palatín Juraj Turzo. Festival Gospelové Kysuce sa konal už po 12. krát v Krásne nad Kysucou. Festival patrí medzi obľúbené gospelové akcie a spája nielen hudbu, ale aj tanec. My vám z neho prinášame fotoreportáž. V rubrike Nezabudnuté svetlo si pripomenieme 300. výročie narodenia významného františkána, organistu a hudobného skladateľa Klaudiána Paschu a rubrika Dvaja z jedného páru prináša silné svedectvo manželov Mariakovcov z Čadce. V časopise nájdete pokračovanie obľúbenej rubriky Manželská STKčka, a prinášame vám zaujímavý rozhovor s majiteľom MŠK Žilina Jozefom Antošíkom, ktorý vybudoval rešpektovaný futbalový klub, známy aj za hranicami Slovenska. Nechýbajú pravidelné rubriky Kam na výlet, Detský kútik a recepty sestry Kristíny. Prajeme pokojné čítanie.